Pravidelné investovanie znamená, že investujete v pravidelných intervaloch určitú sumu peňazí. Namiesto akumulácie jednej veľkej čiastky môžete postupne investovať malú sumu. Pomocou trvalého príkazu si zvolíte príslušnú sumu potrebnú na dosiahnutie vášho dlhodobého cieľa. To vám prináša dve základné výhody. Umožňuje investovať malé sumy na pravidelnej báze, čo nezaťažuje váš pravidelný rozpočet a znižuje riziko nevhodne načasovaného nákupu, keďže nakupujete v čase poklesu aj v čase nárastu hodnoty investície. S pravidelným investovaním si nemusíte robiť starosti so správnym načasovaním vašej investície, pretože investujete neustále. Pokles hodnoty akcií je pre vás výhodný, pretože nakúpite viac podielov. Pokles hodnoty podielov môžete využiť na dosiahnutie ešte väčších výnosov jednorázovým vkladom. V čase poklesu tým nakúpite viac podielov, keďže v tom čase sú lacnejšie. Investovať môže každý. Začnite aj vy na www.mbank.sk.